Vítam vás u špeciálneho videa. Tentokrát to bude prvé video, kde majú vidieť. Dajte na toto video like a na môj hlavný YouTube kanál mi dajte odber a možno aj za to. Tentokrát to bude rozlúčka s rokom 2024 kvôli tomu, že už je dneska Silvester. A nevedel som, že mám vydať toto video. Tento posledný rok, tento rok 2024, takže tak. V tomto videu si povieme od mojej najhoršie veci pod tú najlepšiu, môžeme aj za to. Moja prvá najhoršia vec, že to je, že môj najlepší youtuber Studium TV natočil kopec nových videí, ale tých kopec videí som nevidel. Tak to je chyba. Do popisku vám dám môj kanál, ktorý sa volá Studium TV. Takže tak. No. A druhá najhoršia vec bude, to je, že som si založil budú tu dokopy 4 veci. Druhá najhoršia vec je, že som to, ja vám to ukážem. Kto ešte nemá toto CDčko, tak kto ho má, toto CDčko, tak mi dajte vedieť tak mi dajte do komunity vedieť, či ho máte. Toto CDčko vydali Kali a Momo Atlantida, tak keď ho máte, tak ho počúvajte. Tak toto beriem ako najlepšiu vec. Ako predposlednú vec mám takú, že budem aktívnejšie točiť aj budúci rok 2025. Ja sa ospravujem, ale už na tomto kanále neuvidíte žiadny Minecraft. Iba videa, keď nemáte vidieť. Iba také videá môžete tu vidieť na mojom hlavnom kanáli. A na mojom hernom kanáli môžete čakať všetky Minecraftové videá. Tak ako poslednú vec to je najlepšia vec. Že je dneska Silvester. To je všetko z tohoto videa. Dajte mi like, budem sa čakať, vidíme sa v ďalšieho videa. Čusi, baba.